Dovolujeme si vás upozorniť na koncerty orchestra Bratislava Hocerenaders 16. októbra v Dome odborov Strojár v Martine a 17. októbra v Dome odborov v Žiline vždy o 19. hodine. Program navodzujúci atmosféru noblesy 20. až 40. rokov minulého storočia zožal veľký úspech na júlovom turné orchestra po Veľkej Británii, vstupenky v miestach podujatia a v sieti Ticketportal.